Boli ste už v najnovšej košickej katedrále. V Košiciach máme veľkú raritu, až tri katedrály. No a dve tretiny z nich, čiže dve, vám ukážeme už na tejto potulke. Jednak pravoslávnu a potom ešte druhú, tiež východného obradu. Hoci na každej potulke sa stretávame pred štátnou vedeckou knižnicou, tentokrát to bude inak. Stretneme sa pred grécko-katolíckou katedrálou, do ktorej potom aj vojdeme. Čiže pozor, začiatok tentokrát bude na rohu Mojzesovej ulice a Dominikánskeho námestia.